že vítam vás. Chcem vás takto, že poprosiť, takže som taká, že chcem vás ukázať, čo bude v pondelok, také ukážky zo seriálu Janet, turecký seriál, takže a potom to bude na parket, moje obľúbené seriály a ešte trošku vás ukážem aj, takže iba tie dve zatiaľ, dobre? Takže takto. Takto pekne vyzerám, že zase pekne takto krásne, alebo takto a takto pekne. Tak poďme, takže, tak sa vypráte, áno? Dobre, uvidíme sa později. Máte sa zatiaľ. Takže teraz sa ukáže parket a potom aj Janet.